Dobrý deň, ľudia, víta vás Kúlzen, uhrí menom Plague Inc. A Plague Inc. je taká veľmi známa, taká strategická hra, dá sa povedať. A je to zajímavé. High scores, žiadne nemám. Je to mobilná hra, ale mám to na počítači. Mám to na počítači, lebo sa to dá stiahnuť. Keď to stojí peniaze, ale ja to mám kúpené už nejakých 5 rokov, túto hru. Ale bohužiaľ tá PC verzia beží na staršej verzii tej hry. Máme tu How to Play. Je to hra, kde vlastne hráte za baktériu. Také niečo proste a... proste za nejaký vírus. Snažíte zabiť všetkých ľudí na svete, takže to je zaujímavá hra. A... hej no. Dám si play a spravíme si novú hru. New game. A máme tu viacej týchto, máme tu vírus, fungus, parazit, prio, nanovírus a bioweapon. A my máme iba baktériu, takže dáme si baktériu. A neviem, či vyhrajem to vôbec. Skúsim vyhrať, ale neviem, ak to budem hrať. Ale uvidí sa, ak mi to bude učiť. OK. To je fajn, Curve for Plague. Dobre, dáme si casual. A meno. Ak sa bude volať tá naša baktéria? Takže bude sa volať náš vírus menom. Bude sa to volať, že BH69. Mám veľmi pekné číslo na konci. A môžu vlastne užiť do tej hry. Modify genetic code, to nemá nič čo je. OK. Dobre, dáme si start a let's go. Loading, please wait while the game is loading. OK, welcome to Plague Inc. Snova baktéria. To win, you must evolve. Aha, wiping humans in the ultimate plague. OK. A to nechci začínať. Kde sa môj začať? A to je Brazil, to není moc dobré na začínanie, podľa mňa. Rusko, no ja som väčšinou začínal buď v Rusku, alebo v Číne. Southeast Asia, by the way, tu je najhoršie začať, v Greenlande, lebo tam... váš vírus nebude ani fungovať poriadne. Lebo nebude môcť sa ani ako šíriť. Kanada je zaujímavé. Tam by som mohol začať. V USA napríklad, kľudne aj. Mexiku. Dáme v USA. OK. OK. BH69. Begins in USA. O, už to začína, chlapci. Tak mám jedno DNA point. A soundtrack je to zaujímavé, ako môžete počuť. Taký dosť taký creepy. Začali by jeden infected, čo je dosť málo. DNA bubbles, keď DNA points. Hej, DNA pointy, to sú také hlavné pointy vlastne. A čakáme vlastne na nejaké tie oné, tie... tie DNA pointy. A potom môžeme na... už teraz sú infected, už to... už sa šíri. A bádovie tu máme transmission... symptoms, čož... jak sa nemýlim symptoms, najlepšie nedávať symptómy najprv. Najlepšie dať transmission a symptómy až potom, keď ste... keď to dlhšie hráte, lebo... keď symptómy budete mať na začiatku, tak môžete tú hru prehrať dosť ľahko. Tak ja viem, ak táto hra funguje, lebo som to hral. Som to hrával voľakedy. Hra na casual, takže dúfam, že to dám. A budem to strihať. S bandicamom. Mass panic over 3D printed robotic juicer. Aha. Begins to spread. You can control plague by indirectly evolving it. Nice. To mám rád. Dobre, môžeme dať tuto. Aj symptomy nebudem dávať, samozrejme. Abilitky asi nie. Klasená ambiotik, efektivní wealthy countries. 111 pointov, to nechce zrovna. Ale všetko tak vlastne stojí, hej. Air, water, blood. Máme livestock, by sa to šírilo cez oné cestie. Je success evolve BH 69. Hej, takže sa môže to cez... šíriť cez zvieratá teraz, hej. Hyperrealistic world. Simulation, whatever. Cure 0%, to potom neskôr bude problém, ten cure, no.
Nahoď se symptom, tak to musíme dát preč, ten symptom. Hej, hej. Symptomy nesmou být ještě, lebo jsme moc... Moc ještě, moc jsme jakože... Na začátku tohto oného. Věř, že se infekce fáze in the USA. Bude být infekce faster and faster! Faster than a master, oh yeah. OK. 12 tisíc, no. V Americe je 300 milionů. Lidí. Spreads to Mexico. OK, už jsme v Mexiku jsme už. Central America, tam bych potom chcel jít, no. Kolumbia, Brazil, Argentina. Jsme i tuto, jsme v Kanadě, A v Kanadě, chlapci. Už to jde, už jsme oné. Už se šíříme, baby. Kde jsem teraz se dostal? Do Egyptu jsem se dostal. Control where your disease goes. Aha. Okay, už začíná, chlapci. Už začíná. Brám si beard 1. Tam je beard, ale tam je air 1. Tam blood 1. Že krvou můžu, ne? Uvidíte, či to dohrajem, lebo... V Austrálii, oh shit. Bo akože potom, keď budu robiť ten cure, tak potom to bude... Začne byť dosť ťažšie tá hra. Not be noticed, to je dobré teda. Keď noticenú ho, tak... Budem vlastne v prdeli, ako keby, no. Bo tá hra není až taká milosrdná. Roden 1, insect... Beard. Bird. Bird. HIV, wow. 97 miliónov, okej, už nám to beží. Už nás nájdu a potom je v prdeli už, no. Iceland. Potom je Greenland. Na Greenland potrebujem oné. Resistance. Cold resistance, což nemám. Zatiaľ. Mám 30, čo si takovou dáme? Potrebujem sa viacej veci, no. Air 1, Rodent 1, ešte lepšie. Okej. Okej. 400 miliónov, wow. Dobre, idem to rýchlejšie, wow. A ešte sme 1 bilión, potrebujem aspoň 7 biliónov. Ľudí infektnúť a potom ich zabiť nejako. Rush symptom, to nechcú. Je tu môžem vidieť, že ako sa vám to... Ak sa nám zlepšuje tá ona, tá baktéria. Tak to ide. Dobre, symptom už nemám, dal som ho preč. Vyzval 4 už rok v tej hre, hej. Dúfam, že v reálnom živote sa nestane takéto niečo. By som nechcel, akože, ako v mali COVID-19 sme mali už. Wow, a to úplne tak rýchlo infektuje. Jebe. Dobre, nám to ide, ale za chvíľu nás možno uvidia, no. Zas možno všimnú, a to potom bude problém. Kazachstán! Tsunami, okej, dobre, tsunami, to je... Mi akože nevadí tsunami také nejaké. Ale zrýchlo vám to je, hrajme to na easy, takže... Taký by som mohol dohrať tento bakterie mode. Už 2 bilióny, what the fuck, man? A uskapínajú. Uskapínajú ľudia inač. Čo nás spravili, aby neskapínali? Som akože nechcel zrovna, aby skapínali ľudia. Ups, nevadí, no. Tak umeralo pár ľudí, no, 5000. To je celkom veľa. A stáž tak mu zlej neumiera, no. Čiže v pohode, hej. Ale dobre, ale to je, kúkne sa, ak to ide. Tu. A stále sa znešimli, takže to asi dohráme, typujem, nejako. Dáme si transmission, dáme si... Dáme si blue 2. Okej. A teda by sa asi mohla symptómy, že? Insomnia, Evolve? Infection rates. Okej. Can be letal, to chcem. Letálne veci. Rash. Yes. Fatál. Okej, teraz vlastne začne zabíjať ľudí vlastne.
Začali infekovat lidi, no, to je další věc. Aha, našli nový disease, ale ještě nějakou na tom nejde jim to dávat, takže to je dobré. Sneezing symptom, OK. Germany shut down airports. Už jdeme na to, už to začíná, chlapci, už to začíná. Už je od tuhého. Italian slyšená na cure, OK. A podle mě to nevíde, podle mě. Skapinajú, hej. Potřebujeme viac symptomů. Potřebujeme viac symptomů, hej. Can be letal. Can be fatal, dobre. To je málo zlepšovať. Váš list. No, akože dosť rýchlo je ten cure. Killed more than Black Death, wow, OK. Myslím, to ešte môžeme technicky vyhrať, ale nevyhráme to asi. Do prtele. Neviem, ako to teda funguje poriadne, no. Moc pomaly idú tie symptómy. Potrebujem viacej týchto. To je fatálne také. Iba fatálne. Potrebujem iba fatálne tieto veci, hej. Kill more than smallpox, OK. Á, prdele. A je to norm na easy obťažnosť, kámo, to by nemalo byť také. USA begins to break down, no. To je dobré teda. To chcem, ale prehrali sme aj tak. UK Inclusive Investor Livestock. Fuck. Nečakal som, že prehrám akože. Keby to aspoň 3 bilióny bolo, ne? Ja nemôžem ani... Infected Greenland. Hej. To je dobre, ale sme prehrali tú hru. Som to prehral proste, ja idiot som to prehral. Ja sa som mohol dať resistance, že? To som mohol dať nejaké z týchto vecí. Prdele. Nevadí, poje. Ale celkom dobre mi to ako išlo, len som bohužiaľ to dojebal, neviem ako. Closed extinction. Killing very fast, čo? Počkaj, ja mám čas na to vlastne ešte spraviť. Ako to zrapidne to ide, ale neviem, či vyhrajem. To by eradicated, aha, takže sme prehrali aj tak. Jak toto hra funguje, ja to nechápem. Aspoň sme zabili pár ľudí. Fuck, defeat. To piče. Jak toto? Tak bude druhá epizóda potom, no. A to skúsim už dohrať, hej. Next, casual. Score total 50, OK. Snažil som sa, no. Nevadí to, ak to videlo už od tohto videa. Učí sa mi Coolzen a čus, bitches. Stola, nenávidím tie vírusy. Sú to obyčajné pičusy. Preto čo ja teraz diskujem. Lebo už o tebe počuť nemôžem. Koronavírus je, keď ja si prdnem. Má to také isté účinky. Koronavírus, mne nezdoláš. Ja seba pochováš.